кругове, що сте виділи, що сте вівці на салаші так охапили. Манке, бабке, я ми хотел вас тут привітати. Милу скусеність я ми зажил при томто ручнику, кед ми отко з мамкою, ктори би чули по словенськи, варили, же собі представ, же наша дівка поруснацька зачала би шидувати, бо ша навчила на вихремський вечор текст. Ай тото є об родиня, ктори ша снажаме робити, а вижу, що то є такий зачаток, а же то буде покрачувати далі. Семенко є зашіяне. Dovolte mi medzi nami privítali zácne hosti. Pani primátorku, manželom. Pana viceprimátora s manželkou. Riaditeľok a pani riaditeľka základných škôl, materských škôl v ďalších zariadeniach a v neposlednom riadi aj zástupcov v cerkvoch, pana arcidekana Soviša. Ktorý mene tu vidieť pár roku, ja som vydomajú, že Vyflemský večer a Miloš Stronček, že to tak bolo, ale to bolo inakšie. V tom úvodi pán Jari Vanča, si pamätať, bol tu pán Kaliňák. A ten pán Kaliňák má pár roky, možno na tých voloskoch vidno, ale ja tu mám v ruky jednu vec. Je aktívny a činný. A jednu z vecí, ktorú dneska vám tu predstaviť, je knižka, nová knižka, ktorý je 160 autorských špívankoch v rusínskom jazyku, moderných. Ľudovkoch poznáme, ľudovky špívame, ale tu je taká jedna medzera, ktorú dneska ešte ľuďom ideme zaplatati. Kto chce špívať moderné špívanky, rusnácké, porusnácké, za to chcú poďakovať pánovi Kaliňákovi a dneska ešte ľuďom je knižka uvedená do života. Dámy a pánové, pozdrav Kristo, že raz dajecia nám jasne vyšiduje, že švata ša nám bars bližet. Sú tesni pri nás a za mnou je 205 účinkujúcich. Toto číslo znamená, že rusínsky jazyk nekončí, rusínsky jazyk bude pokračovať, držať ďalej a ďalej. A za to patrí to vďaka vám všetkom, ktoré tu ste a hlavne Vitočkom, ktoré sú za nami. Ďakujú a majme krásny zážitok. Thank you.
čujem litovskú šuni spievati, recitovati v každom kraji. Môžu i u vás si osoby šišti, ako odosnutí? Ďakujem. Nikolaj, tak každý deň pomáhaj, Nikolaj.
očo, divko chlopky, jak na poli snopky, polno pere jajco v pšenici, bandúr až dvi pivnici, tri bočku kapusta, na šváta i posta. Žebe šávam hrody, byť i ti soli, žebe ste mali polno v komori, na podi pášem, a v dišach kášem, v koníku hrošem, žebe na vás prišli lepšie časa. A my navičujeme, što i druho vičovali, žebe ste na tete vočok so štyrioma golami orali. Keď je so štyrioma, tak poviem s dvoma, žebe teraz stodola i komora polna. Žebe ste mali na poli úrodu a stajni pri plodu, vidočok radosti a žili vojnosti.
krásne z toho paradajú do stromík. Krásne. Ďakujeme. Akurát sme všetko stihli. Už tu tí koľadníky lidi po dvore. Tak jak dospívajú, zakličeme ich dál. Oh,
počúvali. Ďakujeme. Chodia toto koľadníko a čomu spívajú? Zvistujú novinu a radujúcia s nami, že Kristus sa narodil. Jak sa to stalo? A kde si ho narodil? Sluchajte. Poslan bol archaniel ku divi Marii. Pozdravujem ťa, Mário. Raduj sa, blahodatná ja. Hospod s tobou. Blahoslavená je medzi ženami. Neboj sa, Mário. Našla je z lásku u Boha. Boh ťa ľubí i naplní ťa svojou milosťou. Porodíš syna i dáš mu meno Isus. Ľudia budú zvatí synom Božom. Boh mu nás prestol po predkovi Davidovi a vy bude na výko vládnutý nad Izraelom. I cárstvo jeho nebude tkýnca. Jak sa to mať státy? Však ja nemám muža, ja nejem vodáta. Duch Sviatý zostúpiť na tebe i sila vašeho ťa zatímniť. Kto sa narodí stíla tvojho, bude sviatý. Bude sa zvatý synom Božom.
Z Božej voli porodiť i tvoja rodina Elizabeta, ktorá do tebe bola neplodná. Taká je Božia voľa. Ja rába Božia, nech sa mi stane podľa tvojich slov. Thank you.
полно пришелцев, что из себя пришли записать до знаму. Мы уж мамы полно. Nemáme ani jedno, ale máme stajňu, u ní sa môžete vyspať. Rada je tam dala čerstvú solomu. Ženo, ideš mi prinesti vodu. Nebýte sa, zvestujú radosť, veľkú i dobrú novinu všetkým ľuďom. V Davidovom meste, vo Vifleemi, dneska je v noči sa narodil Spasiteľ. Zove sa Kristus Hospod. Malú dedinku nájdete povinutú v jasličkách. Thank you.
vinčujú, vinčujú, na peci koláči čujú. Ešte lepšie bom vinčovala, keby im ich pokoštovala. Vinčujú, vinčujú, na pecu kobásu čujú. Vinčovati neprestanú, nič kobásu nedostanú. Vinčujú, vinčujú, šťastný nový rík, že by sa rodila pšenica je byt. Sny pri snopy, kopa pri kopy, vys pri vozy. Každá medzi vozami, je myšak medzi vysami. Pastýry, kamaráťa ša rozpratili, všetky vilci ša rozpološili, i ja stratu pišťalku v Vyflejemských horách. Što to značí, tot veľký poplach? No ale ja zakliču svoju kamarátiu, môže ša da potri verne domy. Stacho, staré, gubo, deste, ale už sa všetky v domy vneste. No što je, bratu Fedore? Môže potáť tu je zvivci na hory? Po tu skoro, bratku Stachu, ja tu v veľkým strachu. Však ja toho strachu malím už týž dosť. Chod mám od Gubo, diplom za šmilus. Ale toto, što už to tu nič sa die, i toho šmiloho so strachom zalie. A bol je zvivci, bratku Stachu? Celkom až tam nie, ale ja koskať blízko. A što je tam videl? Veľo čučoho naroda, videl jem toľku vojska, strážil, trupáčil, slúhil i naháňáčil. A so starým je z nebou? A kdež ja z nimi hboty? Ole, buďte ticho. Koho skaj tu čudu? Jak by takto šatu blížil? Daj Bože vám dobrý večer. Što jem sa za vámo nachodil, dokiaľ jem tu trafil? A kdež bol, bratku starej? Cítiš nepríjemnosť, mal jesť aj akú? Doraz príde Gubo, nestačil za to. Jeho starú nohu už ťažko môžu stačiť, ale ak príde, môže rozpovísti. Dneska večer je tivko strašnú novo, všetko domu mysti, jak bo na termi. Što bude do rana, len Boh znat, nikto ničí. Jak jem šmielej, tak však nezboj. Keď len vytorduje, nemám pokoju. Ech, keby jem ša mih takde skrty, hnešnú nič spokojno prežitý. Nadíja u Boha, v Jeho sme ruka. Vytrmajme v Jeho dobrota. Aha, už chvála Bohu je tu starý Gubo s lysom borodom. Hej, na nič vaušno, ale načekáte. Na istý, taž to v poriadku nemáte. Što robia dvivci? Majú to soli? Pred volkami dverí zapäto boli, si už ničica na záren hotová, si to mať blty vselec starý z Gubova.
Nezlo sa, Gubo, však ani neznáme, kady sa rozišli vývci dolinami. Kto by dalo pozrieť na vývci toj noči, koli pro strážke, nenajdeme pomoči. Što? Jako strážko? Čo sa bojíte? Jako skaď sú mlyňa nemáte čisté. Uspolky šalen, Gubo, vývci pohromadí. Všetko v poriadku, na salaši všadí. Ja sa postaral o všetko, jak zná ty najlepšie. Radšej nám povieť, čo zná ty najmilšie. Á, už rozumiem, proč to vaše strachu, čo na vašich tvarech označujú mraku. No len trpe dole, najpešie mi povieť, čo všetko skúsili pastori toj noč. Vera, už celý deň nemáme pokoja, bo ľudia sa v misti roja. Jak sme pozerali z vrcha dolu, videli sme všady veľo národa. Už tak dávno psu nebrechali, bo čuži ľudé sobi nosia hľadali. Dobre, Škodore, perezaj mi šidovati. Ja ti hoču dať to vyzvičiti. Dole znáte, što u švatim písmi stojí. To spasiteľ vo Vifleemu ša narodí. Pravi je tu, to čas, koli ma je priti, od prečistej divy ša narodíti. Ej, ale to už inakšie slovo. To už je rabis. Radšej zašpívajme. Strachu už bolo dosť. Chvála Bohu, že je dobrý. Hori chlopi, zašpívajme. Najpere stane šutka naša psota. Thank you.
sláva vo vršných Bohu a na zemi mír, medzi ľuďmi bohovolenie.
zaujímavé i povedz sem ideje. Thank you.
26. ročník Vyslovského večera však inčí. Kultúrny program pripravili Základná umelecká škola u Svidniku, zastupení pani učiteľi Erika Cicha, Monika Leľová, Marcel Proko, Darina Marková a Maria Cimbová. Zastupení pani učiteľko Vlasta Ďurišinová, Miroslava Gajdošová. Základná škola 8. mája, zastupení pani učiteľu Darina Feková, Pavol Železňák. Materská škola 8. mája, zastupení pani učiteľko Viera Dupejová a Adriana Pastorová. Cerkovná základná škola Švatoho Juraja v zastupení pana učiteľa Miloša Strončeka. Materská škola Ľudovita Štúra v zastupení pani učiteľko Iveta Buchalová, Iveta Stasivová v zastupení Martina Božíková. Základná škola na ulici Karpatský, v zastupení pani učiteľi Tatiana Kovaľová a Vladimír Slup. Detský folklórny súbor Makovička, v zastupení pani učiteľi Jaroslav Sučka a Viera Kačuriaková. Detský domov Svidnik, v zastupení pani učiteľi Marta Pisančíková a Martin Bláško. Spojená škola v zastupení pani učiteľko Jana Gajdová i Ingrid Lukačová. Základná škola na ulici Komenského v zastupení pani učiteľu Maria Gocová, Ivan Zbihlej. Hudobná scéna Helena Petríková, Podukľanské ošvitové stredisko. Zvuk i osvetlenia Ivan Rudy, mesto Svidník. Kamera a foto Zaria Studio, Lukáš Maskálik. Scenár napísal Jan Kaliňák. Režia programu Darina Marková. Organizátor Okresná organizácia Rusínskoj obrody vo Svidníku. Spoluorganizátore Mesto Svidník a Podukľanské ošvitové stredisko. Koncert bol realizovaný s finančnou podporou Fondu na podporu kultúry národnostných menšín. Konferenciérka Emma Natová. Ľúbujú ti, sláva voľa.